No. Nechápem, že toto robím znova. Ale je to tu ďalší diel Five Nights at Candy's, tretia noc. Už to bude zle. Ideme na to. Inak dajte mi vedieť do komentáru, či by sa vám páčila séria Security Breach a Five Nights at Freddy's 1 klasické. Či by sa vám to páčilo, jak hej, kľudne to natočím. Alebo ten Security Breach, sa na to asi chystám. Dobre. Inak som videl na YouTube, že keď sa tento hajzel pohne a už nebude na tejto kamere, že toto zavrieť, lebo on to rozbije. To som si pozeral, takže by som hneď skápal. Dobre. Candy je tu, Cindy je kde? Tu je Cindy. No, asi ho to nasralo trošku. Okej. Asi ich to nasralo obidvoch. Dobre. Dobre, sú tak blízko u seba. Okej, jedna ráno, 11% som minul. Opičák sa mi hýbe rýchlo. No, už sa čumí. Vypadá jak Springtrap trošku. Takže on keď bude... Ja sa teraz hlavne nemôžem dívať na túto kameru už. Lebo on keď tam bude, no tak on to rozbiehne to okno a je to v prdeli. Wow, opičák. Tohoto sa bojím, lebo vypadá fakt docela scary, takže... Doriti, nemôžem sa na to dívať. Okej, Cindy... Candy? Vlastne, sa čumí. Dobre. On už bude pred za chvíľu. Ne, teraz sa nedívať na tú kameru. Už to chcem zatvoriť. Tam zostaň. Ty. Fake Springtrap. Tam zostaň, debil. Budem kontrolovať, piče. Dobre, zmizla. Dobre, on to furt je. Okej, Cindy je na stage. Tu je Candy. Tu je Springtrap, alebo jak sa volá. Dajte mi vedieť do komentárov, jak viete, kto sa volá. Dobre. Nemusíš to robiť, vieš čo. Mne vlastne stačí kontrolovať len tie 3 kamery. Nestačí mi kontrolovať len túto kameru a dívať sa po bokoch. Zva ľakára. Kamo, nie! On co mi tu dostal? Penguin! On nezabíja. A on ma ochránil. Aha, on asi je ochránca. On je asi dobrý. On je asi dobrý. No, zatváraš mi to po zbytočnú. A teraz čím to? Vrátil sa. Ty vole. To je celá ako... Fúha. Dobre, prestaň mi to zatvárať. To mi to ako bude oxidovať už počas celej hry, hej. Dobre. Snáď ma potom nezabije, preto 6. Ajaj. Dobre. Prestaň. Dobre, zatvoriť. Do piči. Sa čumí jak debil.
Pre 4 ráno to už dám. Som strašne dobrý v tomto hráve. Ja tohoto tu neviem, to musím kontrolovať do piče. Aj. Dobre, späť. Som docela dosť za túto noc minul. Dobre, sa neteším na štvrtú. No teším, ale neteším. Dobre. Skurvený pingvin vraca na Aliašku, alebo odkiaľ si. A nechceš skapať? No, I take an order. Kámo, z order sú si žorti. Kokot mrdnutý. Čumíš jak debil. Z toho vedem, dúfam. Opičák! A 5 ráno to už dám, to je v pohode. Ešte. Dobre. Môžeš prestať mi tu furt ordrovať? Už to zatvorím do konca, ty vole. Candy! A dobre, on ma zachránil. Ty si sprostý debil. Dobre. Si ho dám preč. Ešte fakt ani jeden jumpscare a to je už tretia noc, ty vole. Kde sú všetci? Dobre, všetci sú odo mňa tak nejak preč, takže to je v pohode. No dobre, tretia noc bola docela zaujímavá. Ale aj tak som to dal. Wow! Easy! Prvý pokus, ty vole. No, zaujímavé. Nie, zase tu budem musieť cenzurovať do piče. Ne, čo to zase bude? No jasné, že musím cenzurovať. No sakra. No dobre, tak toto. Zase to... Ojojoj. Sa Mariona trošku zlobí. To asi nebude vidno, lebo to bude zacenzurované, ale... Zlobí sa to. Možno budete vidieť len také... No, toto asi budete vidieť, lenže nie tak dobré. No pekne. Už tu máme opičáka na hovnej. Takže, štvrtá noc. A piatu si necháme na posledné videjko z tejto hry. Možno, ak by tu bola potom ešte nejaká custom night, tak by som to niekedy skúsil. Dobre, zase fungi. No pekne. Dobre. To je aký dobrý detail, jak sa tu odpočítavajú tie dni. Vidíte? Tak cool. Dobre, pingvín som už pohol. Špina jedna. Nebudem plýtvať, lebo som minulé mal docela málo, takže... Budem čakať len. Jak neďady. To čo je? To čo je za kokotinu? Ja som vravel, že tu mi niečo nesedí. Tento roh mi nejak nesedel. To čo je do piče? Co pohol ten debil? On je tu! On si ide pre nás! Penguin! Kde je?
Tu je Cindy. O pičák! Na čo ty? Ty už sa díváš do kamery, dobré. Už za chvíľu budem musieť zatvárať. Dobre. Tu vypadni do piče. Tak, presne. Teraz už sa môžem otvoriť. Kde je? No, on je, že tu niekde. Do hajzlu. Ale ty ma sereš. Okej. Dori ti! Jasne. Máme. Aaaaaa! Do boha! Kurva! Prečo tu je originál? Prečo tam je Freddy? Takže ja ho nevidím za tými dverami. Toho. Ja však vlastne, hej! On nemá blika, on nemá teto. Zraničky. Do piče. Dobre, tak znova. Toto už, teraz to už dám, lebo už viem. Tak znova štvrtú noc. Jaj, som sa teraz posral. Fuj. Ako najviac scary by podľa mňa bol tento, keby dal jumpscare, ale... Nikto sa nehybe. Penguin sa pohne vždycky jak prvý. Ja som vravil, že ten roh mi nesedí. Tu on vyčumuje. Tak už budem vedieť. On sa hýbe strašne rýchlo. Je pingvin, to je pingvin. Na pingvina strašne pozor, on sa dobre rýchlo hýbe. Dobre, že tu, to je pingvin. Pingvin je už v hajzloch. Zase sraci, dobre. Dobre. Candy, Cindy, kľudne sa hýbajte, však prečo ne. Tu je tento. Jak sa volá, to by ma zaujímalo. Napíšte do komentárov, ak niekto viete. Nie! On sa tu dostal! Do piče! No tak budeme kamaráti. Budeme kamaráti? Dobre, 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 dobre! Vypadol? Dobre, díva sa. Čo sa tu... What the fuck? Do boha! Čo sa tu deje? Ma niekto hackol? Prestan ty... Nemôžem povedať N-word. Opičák je tu hneď, dobré. Na teba si budem dávať pozor. Ty debile. Na kočičku veľkú... Do piče, opičák. Do boha! Som ho tam nevidel. Kurva. Nemám rád túto hru. Poďme ešte posledný pokus, hej. Ale som ho tam nevidel. Musím sa dívať častejšie na tie dvere. Ja som dával pozor na tohoto, aby mi tu nevybuffol pred zónou. Ježiši.
Štvrtá noc je docela hardcore. Možno urobím o tom samostatné video. Takže doma jumpscare, no. Košiska a Candy. Ja, nezle. Ten, aby sa tu tento pojebaný pingu nedostal. Sere. Dobre, ja budem kľudný, takto. Ja takto, prečítam to noviny. Nebudem hlavne tu robiť toto, aby sa to nedostal do piči. Dobre, kočičák sa už čumí. Candy zdrhol. Super. Ja tak mi... No jasné, on už sa to chcel vodchnúť. Musím proste takto sa čumieť na tie dvere, lebo ja keď stratím pozornosť na tomto, alebo... Kde je ten debil? Tu je! Super, teraz mám nabitý program. Pozriem sa tu, nič. Pozriem sa tu. Musím na tohoto a na tohoto teraz dávať pozor hlavne. Doriti. Tu niekto. Doriti, tak to by mohol byť koniec. Tesno. Ja to serem! Jak sa tam objavil? Ľudia, na dneska asi so 4. nocou končíme, lebo fakt už sa tu asi zabijem. Uvidíme sa u ďalšieho videa a čaute.